Niekoľko mesiacov beží u nás v televízii upútavka, že mládežníci majú alebo sa presťahovali do nových priestorov a diváci sa práve dívajú na nové, síce malé priestory, ale asi vaše. Tak teda radím povedz, čo ste, kde ste sa presťahovali? Tak presťahovali sme sa v podstate z nikadia, lebo doteraz sme boli iba v takých požičených priestoroch, za čo ďakujeme, pretože nám to dalo určite možnosť sa stretávať. Povedz hneď aj, čo ste všetko obišli, teda aké no, inštitúcie. No veď. Tak vlastne parlament začínal v centre voľného času, takže aj tam sme sa stretávali. Tam sme sa mohli stretávať nejaké 3-4 roky, lenže nastal také obdobie, také chvíľkové, že nás bolo strašne veľa v parlamente. A už by sme sa tam nezmestili, tak sme išli do väčšieho a tým bola tanečná sála, čo sa pristávala ku kultúrnemu domu. A vlastne, keďže potom odišli tí, čo prišli väčšinou, tak sme zase išli do menšieho a to sme išli rovno do o pár metrov ďalej a to bola zase dačka v kultúrnom dome. Vedľa knižnice. Vedľa knižnice, áno. Alebo vlastne čitáreň. A tam sme boli nejaký čas, kým sme sa nerozhodli, že ideme ďalej, ideme si niečo zaobstarať, aby sme už mali niečo vlastné. A ešte pomedzi sme stihli byť, keď sme toto robili, tak aj u mňa doma v detskej izbe, takže... No to keď zase bol v kríze, mládežnícky parlament, keď vás bolo minimum, predpokladám. Či máš veľkú detskú izbu? Tak ja som už sám v podstate, takže... No ale aj čo máš, 10x10? No, trošku väčšie ako toto. Hej. Či trošku menšie, tak. Aj tak, no vidíš, tak vás až tak veľa asi nie je. No k tomu sa dostaneme samozrejme. No dobre, tak ste, dá sa povedať, prešli všetkým, teda čím aj domácim, garážová firma, doslova. A teraz ste, a teda diváci sa dívajú na tieto priestory, teda opíš, kde ste si ich prenajali, kúpili, alebo... Tak prenajali sme si priestory v, nazvem to, v takej hlavnej budove, Kobienoty, strediska v Žarnovici, len sme v tej hlavnej budove, nie v sklade. Takže sme na treťom poschodí, úplne vzadu, schovaní a vlastne miestnosť má 19 metrov štvorcových. Táto, na ktorú sa práve dívajú. A teda len jednu máte? Len jednu, áno. Aj... No vidím, že aj diváci teda vidia, že tu máte už aj nábytok. Je to váš nábytok, alebo to ste nejak podonášali vlastný teda z domu, alebo ste si to kúpili? Tak je to náš nábytok, kúpili sme si ho, za čo sa musím fakt úplne z celého srdca poďakovať mojim členom, pretože keď sme išli do tohto, tak sme vedeli, že peniaze na to určite nebudú, že sponzorov je ťažko hľadať v Žarnovici. A oni sa práve sami rozhodli, že aj keď malými sumami, ale postupne sme sa na to pozbierali. Takže vlastne vďaka ním je to tu tak, ako to je, je to super, všetkým sa nám to páči a berieme to ako niečo naše vlastné a tešíme sa z toho veľmi. Čiže všetko, čo tu vidíme, je vlastne vaše, ako, čo, na čo ste sa pozbierali, ako nič ste si nedoniesli, niečo z detskej izby, niečo z klubovne. Ako niečo... určite, ako keď tak pozerám, tak možno by sa to niečo našlo, že čo som si ja z domu zobral. Čiže ste sa doslova museli na to poskladať, ako neprispel vám nikto, hej, na to, na nábytok alebo teda na zariadenie. Ako bol jeden sponzor, ktorý samozrejme nechce byť menovaný, ale ako ten prispel na samotný gauč, ale akože, čo sa týka takých vecí, ako sú kancelárske potreby a tlačenie alebo tie plagáty, čo to máme povešané, tak to vlastne išlo z dotácie. Na tento to, rok. To, čo dostávate každoročne. Áno, to, čo dostávame od mesta Žarnovica. Niekoľko stovák, hej, teda len vo vašom prípade. Hej. Tak sme vlastne si zabezpečili aj to, pretože doteraz to bolo u mňa a tak sme dokúpili niečo a už sa to presťahovalo sem. Jasne. No a tieto priestory, to ste predpokladám v prenajatom, hej? To znamená, že platíte mesačne. Platíme, a to čo, to tiež či, aj z tých dotácií, či to z vlastného? Nie, tiež z vlastného, to sme sa dohodli, že každý k tomu, koľko môže, tak vlastne prispieje na nájom. Ale akože je to tak, že to v pohode vychádza všetko. Hej, teda. Nie je to, predpokladám, že ani nájomné nebude teda tým pádom až také vysoké? Nie, na základe takej ochoty, alebo takého, no, ako to nazvem, no také... No, lútosti by som až povedal. Možno, že aj lútosti. Tak sme dostali vlastne nájom za menšiu sumu, za čo sme tiež veľmi vďační, lebo... Ste si to mohli dovoliť a platíte si to tým pádom z vlastného tiež. Že... Dobre, ešte čo idete robiť, alebo toto je finálna podoba tohoto týchto priestorov? Takto, ako to je, tak by to mohla byť aj finálna podoba ešte s nejakými takými doplnkami, pretože
chceme si spraviť také tabule, také, kde my môžeme písať nejaké nápady alebo blížiace sa akcie. Uh-huh. A to sme vlastne sa rozhodli takou formou, že sme si nakúpili tapety, ktoré majú, sú to ako materiály ako školská tabula, čiže sa na to dá vlastne písať kriedou. Aha. Takže vlastne si nakúpime nejaké dosky alebo sadrokartón a na toto nalepíme. Čiže si vyrobíte také... Vyrobíme si takú školskú tabulu. Áno. Školskú a budete si písať poznámky. Mm. Alebo... A vlastne to by sme nejako tu povešali s tým, že asi to nebude finálna podoba, pretože ak náhodou nás bude viac iného času, tak priestorov, akože priestorovo toto je strašne malé a musíme kúpiť jednak aj stoličky, možnože aj trochu ten stôl rozšíriť. Takže možno, že toto bude celé popresúvané. No, mohli by sme sa teda posunúť v tom našom rozhovore. Už niekoľkokrát si spomenul, že teda kolíše ten váš stav. Tak koľko vás je teraz? Tak vidím tu, ja neviem, koľko, 6-8 stoličiek. Tak koľko vás je? Koľko sa tu stretávate v týchto priestoroch? Tak ako parlament má 10 členov. Z toho sme sa rozhodli asi v 2014. Sme aj menili stanovy kvôli tomu. Vlastne vytvorili sme také členstvo, externé členstvo sme to nazvali, ktoré vlastne je tou formou, že keď sa mu dá prísť tomu človeku, tak príde, ale vlastne nie je to také brané, že by... sú to ľudia, ktorí majú málo času, napríklad sú na škole, alebo je to napríklad moja sestra, ktorá chcela zostať v parlamente s tým, že nám niekedy pomôže, ale už nie je predsedničkou a už aj inak býva inde a tak ďalej. Takže vlastne to máme troch takto externých členov, ktorí nám pomáhajú raz za čas, ale akože... Ale sa nezúčastňujú. Nezúčastňujú sa ale pravidelne. Zároveň sa to nepovažuje za absenciu, keď nechodia. Áno. Hej, že tak... No hlavne, že... Tiež som to, dal som to jasné, do úvodzoviek. A hlavne, že platia, ako o to ide. Nie, ako, to čo... určite nie. To, ja, akože... Ani to nie. Ako no to čo... ste si nemali dať zostanov, ako všetci rovnako platiť. Ono nie. Prísť nemusíte, len platte. Ono, aj člen, to platenie sa nedá nazvať členským. To je proste to je ako ich dobrovoľný príspevok. Akože... Čiže to nemáte ani v stanovách nejaké nie príspevky? Ako ono sa... to je ich na dobrovoľnej báze. Ani to nie je tak, že teraz keď bude niekto, že chce ísť do parlamentu, nejaký nový člen a teraz mu povieme, že teraz budeš platiť, neviem, 5 eur mesačne, že je to proste podmienka, inak v parlamente môžeš byť. To nie je tak. Proste toto je čisto dobrovoľné. Mm-hmm. Nie je to vôbec ani to, nejaké nariadenie, čo som si ja vymyslel. Je to proste, keď chcú prispieť, keď majú, môžu dať kedykoľvek, akože nie je to... Zbierate sa do pokladničky, dalo by sa áno, teda. Áno, doslova, majú pokladničku. Kupujete, čo potrebujete. Áno, áno. Že... No, dobre, už teraz sme pri tých členoch, pri tej činnosti viac alebo menej, tak poďme sa viac pozrieť tej vašej činnosti. Začneme tým, ale tou minulosťou, teda minulým rokom, čo všetko máte, a už aj teda v tomto roku za sebou. Dobre, takže vlastne... Z tých 7 členov, čo sme zostali, tak sú to veľmi aktívni členy. Ešte to som chcel povedať, že fakt sme taká skupina teraz úplne, že ten mládežnícky parlament funguje, aj keď je nás 7, ale sú to ľudia, ktorí do toho dajú všetko, aj tie peniaze dobrovoľne, ale aj čas. A čo sa týka tej činnosti, tak číslo si nepamätám presne, ale je okolo tých 12-13 podujatí sme spravili za minulý rok. Čiže dá sa povedať každý mesiac priemerne jedno. Tak, môže byť. A vlastne boli to podujatia, či už volejbalové turnaje, alebo premietania v kultúrnom dome. Taktiež sme vytvorili novú súťaž, čo bolo logo... Nie, logo žiadne, čo to bolo. Mládežník roka, to bola anketa. A vlastne preteky na bicykloch Dupni na to. A... To hovoríš teraz ako nové, také čo? Áno, to boli vlastne nové minulý rok. Čo nie sú pravidelné. Áno, čo boli také ako úplne novinky. A uchytili sa? No, čo sa týka ankety Mládežník roka, tak to bola vlastne možno jednorázová akcia, pretože ťažko oceňovať, keď odrátam časti prímestskej 5000 mestečku, niečo oceňovať každý rok. Takže to, ako to, bolo, to malo veľký hlas. Tento rok nebude, hej, každopádne? Pravdepodobne nie, zatiaľ. Ale ďalší rok bude? A možno, že tiež nie. Možno, že to bude tento rok. Ťažko povedať, že sme sa o tom podľa nesprávali. Podľa čoho potom? Či keď zase vykúknú? Nie, samozrejme nie. To nie. Ako, ešte sme sa nerozprávali, lebo teraz sme vlastne riešili tú miestnosť hlavne. Preto aj chystáme aktivity, ktoré sú už známe divákom. Čiže menej náročné pre vás. Áno, áno. Ale akože samozrejme budú nové, pretože bez nových by to nešlo. Ale zatiaľ akože ten prvý pôrok je taký istý, zostáva. No a tie ostatné sú sa osvedčili teda? Osvedčili, to sú volejbalové turnaje, to má veľký úspech, to sme prekvapení.
Už preto som aj, preto tento turnaj, čo chystáme, bude mať iba 8 družstiev maximálne, pretože minulo sme mali 9, boli sme tam do pol 7 od rána. Takže tak preto ste to obmedzili. Už sme to museli obmedziť, už sa to nedalo. Ako keby sme mali dve ihriska. Ja som myslel kvôli cenám. To nie je to, ako to je v pohode, to sa dá. Len keby sme mali dve ihriska, tak samozrejme dá sa viac, ako už teraz. Ani som nedal ten turnaj von do sveta a už proste, už 4 družstva sú. Takže čakáme ešte ďalšie. Museli sme to obmedziť a sú to veľmi úspešné turnaje. Minulý rok boli 3. To bol vlastne jarný, letný sme spravili a jesenný. S tým, že vlastne tento rok sme chystáme ešte zimný do toho, keď už než máme tie 4 ročné obdobia. A ešte sme na začiatok pacli novoročný. No povedz, aj keď si teraz hovoril pred pár dňami, teda v monitore, si propagoval ten volejbal, povedz aj teraz a tu, že kedy ten volejbal a či sa teda môžu hlásiť a kde a ako? Tak tento turnaj, ďalší 6. ročník jarného volejbalového, bude 29. apríla od rána vlastne v telocvičnej strednej odbornej školy. No ale čo, treba sa nejak vopred nahlásiť? Treba sa prihlásiť. Stačí tam prísť? Treba, určite sa treba prihlásiť. Ako som hovoril, že už máme tie 4 družstva, tak nech sa poponáhľajú, ak si chcú zahrať. Treba sa prihlásiť na našej mailovej adrese na mmpzarnovica@gmail.com alebo na Facebooku. Alebo aj osobne, keby nás stretli, tak ako tiež sa tomu nebránime. Dobre, no tak toto si spropagoval. To je asi aj najbližšia akcia, ktorú robíte. No a keď teda opomenieme už teda, ak si skončil s tou minulosťou, čo sa vám vydarilo a nevydarilo, neviem, tak poďme teda do tej budúcnosti, teda na tento rok, čo pripravujete. Tak čo sa týka tohto roku, tak ako som už spomínal, že doplníme tie turné, lebo fakt je veľký záujem, už musíme to nejako vykompenzovať. Takisto sme sa rozhodli, že aj tých premietaní bude trošku viac, pretože minulý rok sme vlastne skončili v auguste a potom sme vôbec nerobili nič, čo trošku ma aj mrzelo, pretože sme nejako, ako riešili sme hlavne tú anketu a ja som mal málo času a každý mal málo času, lebo začali chodiť do nových škôl, takže jasné, bolo to no, také. A je vás len 7. Je nás len 7. No, takže nedá sa to. Takže no určite. A tie kina teda majú úspech, chodia tam? Aká je taká priemerná návštevnosť na takom tak predstavení? Tak keď sa dám, akože nedám to do priemeru, lebo to ťažko sa to spriemeruje, lebo sú také, že čo sú detské premietania, tak najviac bolo na detskom, bolo 180. A zasa v januári sme mali premietanie, bolo to akože akčný komiksový film, ale že vraj nebol až taký úspešný, akože nám sa páčil, tak tam sme mali zasa že 12 ľudí, čiže. A z toho 7 vy, hej? Nie, to som rátal bez nás, samozrejme. To by bolo už bube. takže 20, keď to zakrúlim, ale nie, 12. Ale akože od tých 12 do tých 180, ako. Je to tak. Sa to pohybuje, no ale každopádne je to pre vás úspešná akcia, teda vo všeobecnosti, takže budete čo, každý mesiac? Ak sa podarí, tak každý mesiac určite, lebo vlastne teraz sme mali na začiatku apríla a najbližšie by možno mohlo byť detské premietanie a to by mohlo byť tak nejako tiež v polovici na začiatku mája. Takže vychádza to tak približne, že každý mesiac. A teda striedate to aj pre deti, aj pre dospelých? Aj pre deti, aj pre dospelých, s tým, že možno sa stane aj párkrát, že bude dvakrát kino, ale to je dosť také žarnovici, že je to risk. No, ako všetko. Ako všetko. S kultúrou a tak. No, čo nové, ako úplne nové plánujete tento rok vyskúšať? Tak možno sa nám podarí, možno, že sa rozhodneme. Prišli členovia s tým sami, takže to som veľmi rád. A bolo by to niečo na takej báze, ako bolo kedysi Deň mládeže. To bolo naposledy v 2014. To bola taká akcia, ktorá bola akože vonkajšia na školskom ihrisku za základnou školou. A vlastne bolo to také, že viacero stanovíšť pre deti hlavne. To si spomínam niečo, to tiež ste to vyorganizovali, áno, že? Dva ročníky, ale boli to akože, nie že by neboli úspešné, ale nebolo to úplne akože domyslené. A bolo tam hlavne toho málo. Takže, ale chceli sme to nejako tak trošku možno obohatiť aj pre dospelých niečo, možno aj nejaké koncerty nejakých kapiel, ktoré sú menej náročné. Finančne hlavne. Finančne hlavne. Aj kvôli tomu, že to bude vonku, tak aj ochotné hrať vonku.
možno s nejakými ľuďmi, ktorí sa niečomu venujú, takými napríklad nejakí kúzelníci alebo tanečníci. A to chystáte čo, na deň detí okolo? Nie, alebo... nie. Buď to bude úplne, že bez nejakého privlastku, alebo to bude možno na to deň mládeže, možno nie. Možno že... skôr iba také. Hocikedy, kedy si. Taký deň. Zmyslíte, hej? No a ešte teda niečo bude nové? Čo sa týka tých nových, tak viac sme sa nedohodli na ničom novom. Skôr sme sa rozhodli, že začneme to, nie že brať vážne parlament, ale že začneme sa tak ako viacej tak formovať. Aj dopredu nie len čo sa týka akcií, tak toto bola táto miestnosť vlastne tým formovaním, že sa posúvame dopredu. Aj s tým, že sme vlastne sa asi minulý rok to bolo, sme sa stali členom Národného mládežníckeho parlamentu. Čo je vlastne... Že už ste zastrešení, ako keby, hej? Len ako členstvo, akože my sme občianske združenie, takže ideme si takou svojou cestou. A vlastne to členstvo je v organizácii, ktorá akože zastrešuje, ako snaží sa prepojiť tie mládežnícke parlamenty. Už sme mali aj rôzne telefonáty, aj cez Skype. Či už sme si vymieniali spoločné skúsenosti, alebo aktuálne témy sme riešili práve čo sa týkajú mládeže. A hlavne má táto organizácia za cieľ zadefinovať mládežnícky parlament v zákone, aby vlastne jednak bol aj nejako samosprávou uznaný, akože nie v našom meste, my fungujeme v pohode všetko, ale sú mesta, ktoré majú ako nulovú možnosť rozprávať sa s mestom, jednak aj dotáciou, aj vôbec pomocou. Takže preto sa viac menej združujú a tak. Aj vy ste sa teda pridali. Ako pomáhame si. Jeden z nich. No na záver môžeme teda povedať, alebo ak chceš teda doslova spropagovať alebo náborovať, ak by som to tak mohol nazvať, prijímate ďalších. Je vás len 7, no nemáte veľkú miestnosť, ale teda prijmete niekoho? Kedy? Určite chceme jednak robiť aj nábor na školách, ale to asi pravdepodobne až od nového školského roka. Aj sme otvorení tomu, aby sa niekto prihlásil. Ako som vravel, že to, že to prispievajú členovia, to je úplne dobrovoľné, takže... Nemusia sa báť. Vlastne jediná podmienka, čo je, už aj po úpravách, stanovách, je len ten vek, že od 12 do 30. Pretože aj stanovy sme upravili tak, že nemusí byť výlučne ten človek zo Žarnovice, že môže byť aj zo Župkova, zo Ostrého Grúňa. Takže vlastne môže sa ktokoľvek prihlásiť. Sme otvorení tomu, my budeme len radi, pretože viac hlav, viac rozumu. A hlavne príde s niečím novým, obohatí to tu. Takže budeme radi. Rozrastáte sa. No. Len potom ozaj budete musieť dokúpiť tie stoličky. No, to bude problém asi. Ale tak myslím si, že to už budú také tie príjemnejšie starosti, že no, kde ich toľkých usadiť. Hlavne, aby teda prišli. Je to ten gauč, ale je to také. No, nejdem do toho šťúrať, nejdem sa pýtvať, prečo ste si kúpili rozťahovací gauč ako mládežníci. Ja vám len prajem, nech sa vám všetko, čo ste si naplánovali aj z tých akcií, aj teda z tých nejakých predsavzatí tohoto mládežníckeho parlamentu v Žarnovici, nech sa vám to vydarí a ja ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.